No a s tým súvisí aj ďalšia pesička. Dneska, keď vás baba nechce alebo týpek, tak proste jednoho čo spraví. Neodpíše na správu. Alebo sa zatají a tak ďalej. Kedysi, keď bolo telefónne číslo, tak ste sa dovolali, zvihla matka alebo fotrik, museli ste spraviť dojem a veľakrát sa stalo, že došla čajka k telefónu a povedala, OK, ja ťa pamätám. Lenže, a napriek tomu, nejavím o teba záujem. Čo tam